Vitajte v škole ducha. Urobte si pevné základy Božieho slova a naučte sa rozumieť neviditeľným princípom kráľovstva Božieho. Zdravím vás, milí poslucháči. Pán Ježiš povedal, že kráľovstvo Božie je medzi nami. Medzi veriacimi v živého Boha sa nachádzajú krásne a slávne veci týkajúce sa tohto kráľovania nášho kráľa a Mesiáša. Je krásne o nich hovoriť a vyučovať Boží ľud princípy jeho vlády. Každý však, kto sa nenarodil včera, ako sa humorne hovorí, vie, že medzi nami, veriacimi, nie sú len tieto krásne, pozitívne a požehnané veci. Rešpektujem to, že niektorí kazatelia sa zameriavajú len na túto krásu Božích vecí uprostred Božieho ľudu, ale tým, že sa takto rozhodneme, nespôsobíme, že spomedzi nás, veriacich, našich rodín, cirkví, zmiznú tie nedobré, škaredé a škodlivé veci, ktoré sú realitou, dôverne známou každému, kto chodí na tejto strane neba, ako sa hovorí. Riskujem teda, že poviete, že som negatívny a hrabem sa v tom, v čom netreba, veď sú tu krásne veci kráľovstva, ale v mojom srdci viem, že Boh sa s rovnakou vážnosťou zameriava i na tieto zlé stránky medziľudských vzťahov a preto sa obšírne venujem téme čarodejníctva ako skutku tela. Teda nedobrým a škodlivým veciam, ktoré sú medzi nami tam, kde by mali byť tie radostné, pokojné a spravodlivé veci kráľovstva Božieho. Pomazané uši skutočne počuť, keď počúvate, vám praje Martin Ilavský. Téme čarodejníctva sa venujem už dlhšie obdobie. Pozreli sme sa na definíciu písma, pozreli sme sa na starozákonné záznamy a definície toho, čo je to čarodejníctvo. Čarodejníctvo v pohanských národoch, ktoré Hospodin vyháňal spred Božieho ľudu. Povedal Božiemu ľudu, nesmiete robiť tak, ako robia tieto národy. Neučte sa od nich, neopakujte ich praktiky, pretože oni vám nepomôžu, ale vás zavedú k nedobrým a falošným bohom. Títo falošní bohovia v dnešnej spoločnosti nie sú reálni, nepoznáme ich ani ich nevzývame. Ale duchovno a duchovné princípy, ktoré sú schované za týmito božstvami a za týmito praktikami, sú živé a aktívne aj dnes. Čarodejníctvo sa prejavuje v rôznych sférach nášho života. Čarodejníctvo sa prejavuje v medziľudských vzťahoch, prejavuje sa vo vláde, prejavuje sa v manažmente podnikov, prejavuje sa samozrejme v medziľudských vzťahoch. My ako ľudia žijeme v spoločnosti, potrebujeme ďalších ľudí. Obrovské množstvo potrieb, ktoré Hospodin zaopatruje, nám zaopatruje práve cez ľudí. Potreby, ktoré reálne máme, o ktorých Boh vie a o ktorých hovorí, že nám ich On naplní, nám veľmi často naplňa práve prostredníctvom iných ľudí. A tak medzi nami, medzi ľuďmi fungujú určité princípy, ktoré sú Bohom priateľné, ktoré sú Bohom požehnané a princípy, ktoré sú Bohom odmietané. Hospodin dokonca hovorí, že keď budete takto jednať, takto sa správať, takto rozmýšľať, ste ohavnosťou v očiach Hospodinových. Potrebujeme rozumieť, čo je v Božích očiach priateľné a ako správnym spôsobom naplňať naše potreby. Samozrejme, toto všetko nie je len o potrebách, ale naplňanie potrieb je koreň, ktorý definuje často aj to, či veriaci chodí podľa tela alebo podľa ducha. V duchu máme prístup k živému Bohu, ktorý povedal, že nám zaopatrí všetky naše potreby, keď budeme zostávať v ňom a on v nás, keď budeme volať na meno Ježiš. Naplnenie našich potrieb nám má spôsobiť nielen to samotné uspokojenie, ale oveľa väčšiu vec, a to je radosť z toho, že Boh ma počuje, že Boh mi rozumie a že Boh sa o mňa stará. A tak teda prosím, beriem a moja radosť je naplnená. V tom všetkom zistujem, že to najdôležitejšie, čo mám, nie sú moje potreby, ale je môj život s Bohom a to, že sa vzájomne poznáme. Že sa milujeme, že On ma miluje a ja som sa naučil milovať Jeho, že On miluje ostatných ľudí a ja som sa naučil milovať ostatných ľudí. Som s ním, On je so mnou, som v ňom a On je vo mne. Keď zostávam v Kristovi, zostávam v bezpečí. Keď som odseknutý od tohto živého vzťahu, zostávam na úrovni tela. Zostávam
rozmýšľať a jednať ako obyčajný pozemský človek. Rozmýšľanie podľa človeka ma posúva k rozmýšľaniu podľa tela, chodeniu podľa tela a naše telo, ako sme sa pozreli v minulých reláciách, je napojené, obrazne povedané, na zem a cez zem na negatívne duchovno. To zlé duchovno, ktoré môže ovplyvňovať človeka, sa prejavuje aj vo veriacich ako skutky tela, ktoré sú veľmi negatívne a škodlivé nielen pre človeka, ktorý ich robí, ale aj pre ľudí, ktorí sú v ním spojení. Keďže opakujem, že žijeme v spoločnosti, sme ľudia, ktorí potrebujú ostatných ľudí na život a na naplňanie našich vlastných potrieb, tak týmto čarodejníctvom a týmito skutkami tela ovplyvňujeme aj týchto ostatných ľudí. Základom Božieho srdca pre kráľovstvo Božie je, aby sme boli jedno. Jednota dvoch alebo troch ľudí je nesmierne mocná. Povieš si, že bojujeme za jednotu, ja neviem, cirkvi na Slovensku alebo tela Kristovho všeobecne, aby sme boli jedno. Za to sa Pán Ježiš modlil vo veľkňazskej modlitbe v Jánovi 17. kapitole. To sú ciele, za ktoré bojujeme, ale v skutočnosti dosiahnuť skutočnú jednotu už medzi dvoma ľuďmi, dokonca medzi tými najbližšími, čo je manžel a manželka, je niekedy nesmierne ťažké. Ten zlý to vie a snaží sa všemožne rozbúrať akúkoľvek jednotu. Ten zlý ide voči jednote v cirkvi, ide voči jednote medzi vodcami, ide voči jednote medzi vodcami a vedenými, ide voči jednote medzi priateľmi, medzi spolupracovníkmi na Božom diele. Snaží sa narušiť túto jednotu. Pán Ježiš povedal, keď sa zídete v mojom mene, keď budete jedno a ja som vo vašom strede, vtedy si proste čokoľvek budete chcieť a ja vám to dám. Sú to nesmierne vážne, slávne zasľúbenia, ktorých sa musíme o to viacej držať, o čo viacej narastá tma v spoločnosti, o čo väčšie potreby máme nielen pre seba, ale aj pre naše mesta, pre naše národy. O to viacej musíme mať prístup k živému Bohu, vedieť od Neho prosiť a reálne od Neho tieto odpovede a riešenia týchto situácií prijímať. Jednota je nesmierne dôležitá. Toto duchovno, ktoré popisujem, ktoré vychádza z tela ako skutok tela, má za následok pravý opak jednoty. Keď sa pozrieme do Jakuba 4. kapitoly, vidíme tú postupnosť, ktorej som sa venoval v minulých reláciách. Na jednej strane je modlárstvo, v strede čarodeníctvo a napravo rozpady, zvady, hádky, hnevy, rôznice, sekty. To znamená všetko možné, len nie jednotu. Všetko, čo rozbíja často sveté Božie zväzky, ktoré Hospodin vytvoril, aby sme vzájomne vytvorili synergiu v kráľovstve Božom, aby sme zmiešali svoje srdcia, svoje pomazanie, svoje vízie, svoje poznanie Pána a spoločne mali znásobené Božie pomazanie, Božie požehnanie, ktoré je na nás a medzi nami a tým, aby sme dosahovali pre nášho Boha veľké veci. Veľké potreby, ktoré sú nielen v našich rodinách, ale aj v našej spoločnosti, vyžadujú skutočnú jednotu Božieho ľudu. Čarodeníctvo ako skutok tela bojuje proti jednote. Jeho výsledkom je rozpad. Preto hovorím o čarodeníctve ako o skutku tela. Hovorím o rôznych druhoch čarodeníctva a dnes v tejto relácii sa chcem posunúť k ďalším konkrétnym prejavom čarodejného ducha. Čarodejníctvo sa prejavuje rôznymi formami. Ja sa chcem pozrieť v ďalších reláciách na konkrétne prejavy, ktorým sú duch Jezabel, duch Achaba a duch Leviatana. Sú veľmi rôzne prejavy rôznych duchovných mocností, ktoré negatívne pôsobia i medzi kresťanmi. Mojím cieľom na prvom mieste je stále sa pozrieť na to základné, teda na prejavovanie tela. Sú rôzne duchovné vplyvy, kedy takéto a iné duchovno na nás vplýva zvonku. Diabol útočí rôznymi spôsobmi aj na cirkvi, aj na veriacich, ale túžbou mojho srdca a môjim cieľom je, aby sme zostali na tej základnej rovine, kedy skúmame nie iných, nie vedúcich, nie iné cirkvi, ale skúmame sami seba. Mojou túžbou je, aby Hospodin ukázal, kde my môžeme prijať nápravu ohľadom skutkov tela, ktoré sa prejavujú aj čarodeníctvom. Boh je dobrý a Boh nám dáva milosť robiť pokánie. Pripomínam, že táto milosť sa čoskoro skončí.
Je čas, kedy sa Ježiš vráti ako kráľ a vtedy skončí možnosť byť naprávaný. Ježiš bude účtovať, Ježiš uzavrie účtovné knihy, zráta, počkrtne a nebude možnosti nápravy. Nebude možnosti znovu povedať, daj mi ešte čas, zmiluj sa, odpusť mi, tak ako je to možné dnes. Ak ktokoľvek dnes môže prísť k zmene, k pokániu, k premene svojho myslenia a svojho jednania, ak niekto môže robiť pokánie zo svojho čarodenictva, tak ako to dokonca ponúkal Ježiš žene Jezabel v knihe Zjavenia v 2. kapitole, keď hovorí, dal som jej čas, aby učinila pokánie zo svojho smilstva, ale neučinila pokánie. Kdokoľvek má dnes ešte čas, je nesmierne požehnaný, pretože tento čas sa raz skončí. Neviem, či to bude zajtra, alebo to bude o 1000 rokov, ale určite tento čas milosti skončí. Sme veľmi požehnaní, ak nás dobrota Božia vedie ku pokániu dnes. O duchu Jezabel sa dá rozprávať veľmi veľa. V našich krúhoch nie je nedostatok materiálov. Poznáme jeho pôsobenie, mnohí sme ho zažili, mnohí sme s ním bojovali, mnohí sme v niečom zvíťazili, v niečom prehrali. Mojím cieľom teda nie je klásť úplné základy, ani neísť do veľmi špecifických vecí, ale chcem sa pozrieť na niektoré konkrétne veci, ktoré si myslím, že môžu pomôcť aj vám, naši milí poslucháči dnes. Duch Jezabel je teda čarodejný duch, ktorý je nazvaný podľa sidonskej princeznej. Kráľ Achab si ju zobral za ženu proti Božiemu zákonu, proti prikázaniam, ktoré hovoria, že si nesmieš zobrať človeka, ktorý sa modlí a uctieva iných bohov. O Achabovi je napísané, že popudzoval Hospodina svojimi skutkami nielen ako kráľ Jeroboám, ktorý je zakladateľ tej línie kráľov v Severnom kráľovstve, rozdelenom po Šalamúnovom synovi Rechabeamovi, ale pridal k týmto zlým skutkom jeroboámskym ešte aj to, že si zobral za ženu Jezabel. Jezabel doniesla so sebou uctievanie Bála, Achab prijal toto uctievanie, dokonca ho rozšíril tým, že mu postavil chrám, že mu spustil bohoslúžbu a že postavil modlitebné háje, ktoré rozšírili nečistotu, smilstvo a nečisté sexuálne uctievanie týchto bohov. To sú všetko veľké ohavnosti v očiach Hospodina. O tejto kráľovne Jezabel sa teda dočítame v 1. knihe kráľov v 16. až 19. kapitole. Tá podstata ducha Jezabel, teda duchovná, ktoré pôsobilo v tejto kráľovnej a ktoré pôsobí cez veky a pôsobí až dodnes, je spojené s prorockou službou. Jezabel sa stretla s prorokom Eliášom a teda duch Jezabel má čo dočinenia s prorockou službou, s prorockým pomazaním. Ak vidíme pôsobenie ducha Jezabel, vidíme ho často tam, kde sa ľudia učia alebo snažia prúdiť v čistom prorockom. Hospodin dal do Božieho ľudu prorokov, Hospodin postavil Eliáša a Hospodin postavil autoritu, ktorú povedal, toto je moja autorita a takto to bude fungovať. Duch Jezabel je veľmi podobný. Pamätajme, že Satan, diabol, všetky jeho kniežatá nie sú tvorcovia, nie sú stvoritelia. Fungujú vždycky ako spotvoritelia, keď dovolíte, toho Božieho. Satan zoberie Božie, prekrúti ho, zašpiní a tak zvádza človeka. Keď je človek zvedený, keď je už vybudovaná určitá pevnosť, ako to nazývame, keď už má určité zázemie, kde má autoritu, môže sa posunúť ďalej a už to nie je iba také nevinné s dovolením oklamávanie, ale viacej začne uvoľňovať to negatívne, ktoré Pán Ježiš povedal, že to je kradnúť, zabíjať a hubiť. Satan na začiatku vždycky oklamáva, vždycky iba trochu posunie Boží zákon, trochu ho prevráti, trochu ho zašpiní niečím, ale keď človek tomuto podľahne, to ďalšie pôsobenie je už škodné, už je veľmi boľavé a tam nastupujú tie ťažké negatívne veci, ktoré zažívajú aj veriaci v cirkvi a v cirkevných vzťahoch. Preto sa potrebujeme pozrieť na pôsobenie ducha Jezabel, obzvlášť spojený s prorockou službou. Boží cieľ je zjaviť nám svoje srdce. Keď nám Hospodin zjavuje svoje srdce, zjavuje svoj poriadok, toto zjavovanie, toto poznanie, keď sa človeku otvoria oči a keď má prístup ku živému Bohu a keď Boha vidí, Bohu rozumie, pred Bohom stojí, toto je definícia prorockej služby.
Prorok Eliáš sa zadefinoval ako ten, ktorý stojí pred tvárou Božou. Stál pred živým Bohom, mal k nemu prístup, Boh sa mu zjavil a Boh s ním hovoril. Mojžiša neoznačujeme ako proroka, ale v skutočnosti je možno najdominantnejší prorok starej zmluvy. Mojžiš a Eliáš sa rozprávali s pánom Ježišom. Títo dvaja mužovia sú prototyp toho, ako vyzerá človek, ktorý stojí pred Hospodinom. Boh si ich vyvolil, Boh sa s nimi rozprával a Boh im dal určitú autoritu. Týmto mužom zjavil svoju vôľu, dokonca svoje zákony a hovoril s nimi, aby ďalej hovorili s Božím ľudom. Táto autorita je Bohom daná a Boh nad ňou dohliada. Pamätajme na to, že ktokoľvek, kto chce fungovať v kráľovstve Božom, musí rozumieť, že kráľovstvo Božie je kráľovstvo poriadku. Je tu Boží zákon, je tu určitý poriadok a ak chceme fungovať v kráľovstve Božom, musíme sa tomu poriadku jednoducho podriadiť. Vstup do kráľovstva je poslušnosť. Vstupujeme cez poslušnosť v evanjeliu, keď sa pokoríme, keď príjmeme tú zvesť, dáme sa dokonca pokrstiť. To znamená, ponížime sa, dáme sa pochovať vo svojej starobe, vo svojom starom živote sa ponoríme do tej vody a skrze krst sme ponorení v smrť a vstávame až potom do novoty života. Čiže poslušnosťou ideme dole. Presne takisto vstupujeme do kráľovstva Božieho aj v každodennom živote, tým, že sa Bohu podriadujeme, že poslúchame Jeho zákony, že poslúchame Jeho poriadok. Definíciou čarodeníctva je vzbúra. Vzbúra a svojvôľa má prepletené svoje korene s čarodeníctvom. A preto do čarodeníctva vstupujeme vtedy, keď sa Bohu nepodriadujeme. Kdokoľvek chce fungovať v kráľovstve Božom, potrebuje milosť. Božiu milosť Hospodin dáva iba tým, ktorí sa mu podriadia. Pokorme sa teda pred Hospodinom, priblížme sa k nemu a on sa približuje k nám. Priblížime sa k Bohu našou poslušnosťou a podriadenosťou a vtedy cítime, že kráľovstvo Božie je nám blízko. Sme v ňom doma a vieme v ňom operovať. Prorok Eliáš teda stojí v Božej prítomnosti a Boh mu dal autoritu. Na druhej strane tu máme niekoho, kto je nazvaný takisto prorokom. V Zjavení v 2. kapitole je Jezábel označená za prorokyňu. Je tu však zaujímavý rozdiel. Eliáša označujú za proroka Hospodin. Jezábel sa za prorokyňu prehlasuje sama. Mám niečo málo proti tebe, čítame v Zjavení v 2. kapitole v 20. verši, že necháš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňou, učiť a zvádzať mojich sluhov, aby smilnili a jedli obetované modlám. Boží poriadok a Boží zákon zjavený, v tomto prípade aj cez Eliáša, prináša zjavenie toho, čo si Boh myslí o tejto situácii. Eliáš uvoľnil do kráľovstva Božieho Božiu vôľu, ktorá sa v tomto starozákonnom kontexte prejavila súdom. Hospodin mal nejaké pravidlá a povedal svojmu ľudu, ak ich nebudete poslúchať, príde na vás trest a uvediete na seba zlé. V tejto situácii sa nachádza Achab a jeho kráľovstvo. Eliáš deklaroval Boží súd, zjavil teda poriadok kráľovstva Božieho a povedal, toto a toto sa bude diať. Achab pod vplyvom ducha Jezábel, pozrieme sa neskôr na prepojenie týchto dvoch postav a toho duchovna, ktoré je za tým, teda Achab je na tomto mieste nahnevaný na Eliáša a označuje Eliáša za toho, ktorý trápi Izraela. Toto je klasický prípad stretu ducha Jezábel a Božej autority. Božia autorita uvoľňuje Božiu vôľu a hovorí o Božom poriadku a čarodeníctvo, ktoré je prepletené so vzbúrou, sa hnevá na tento Boží poriadok a tie dôsledky neporiadku nevidí v sebe, nevidí koreň v sebe, nevidí problémy, ktoré spôsobil a dôsledky tých problémov, ale za zdroj toho zlého, čo zažíva on, jeho rodina alebo celá krajina, za ten zdroj označuje proroka. Teda Božia autorita, človek, ktorý stojí v Božej autorite, to je ten, ktorý trápi Izraela. To je klasická podstata stretu ducha Jezábel. Duch Jezábel neznáša zdravú Božiu autoritu. Riešenie na čarodeníctvo je kráčať v skutočnej Božej autorite. Ak teda hľadám čarodeníctvo v sebe, ak sa pozeráme na seba a nie na iných, ten základ je, že my si musíme uvedomiť, že potrebujeme chodiť v poslušnosti Bohu, v podriadenosti Bohu a jeho zákonom. Ktokoľvek povie, že sa Bohu podriaduje, ale nevie sa podriadiť človeku, klame. Ktokoľvek povie, že Boha miluje a nemiluje človeka, je klamárom, hovorí Ján vo svojom liste.
Ak teda ktokoľvek tvrdí, že sa Bohu podriaďuje, ale vidíme, že sa nevie podriadiť ľuďom, nevie sa podriadiť autoritám v cirkvi, v rodine, kdekoľvek vo svete, v práci, takýto človek nie je podriadený Bohu. Môže vyzerať duchovne, môže pôsobiť duchovne, ale v skutočnosti je vo vzbure a teda je v čarodenictve. Čarodenictvo, ktoré sa prejavuje ako duch Jezabel, má veľmi zaujímavú vec, že je prepletené s prorockým. A teda, keď hovorím, že telesnosť je opak duchovnosti, duchovný je ten, kto chodí v kráľovstve Božom a má prístup k Božiemu zaopatreniu, tak telesný človek je ten, ktorý zostáva na tých základných ľudských princípoch a cez telo a zem vstupuje to negatívne duchovno. Je zaujímavé, že tento telesný človek vyzerá veľmi duchovne. Duchovnosť teda neznamená, že mám prístup k prejavovaniu ducha a prúdim v nejakých duchovných dároch. Duchovnosť znamená, že rozpoznávam jednotu tela, že sa približujem jeden k druhému, že rozumiem, čo to znamená, že telo je rôzne a že sa navzájom potrebujeme. To je skutočné chodenie duchom. Keď pôsobí Duch Svätý a ovocie Ducha Svätého vždycky spája ľudí do jednoty, do synergie, do zhody. Telesnosť, a teda aj čarodenictvo, má vždycky za dôsledok rozpad. Rozpad, sekty, rôznice, draždenia, hnevy, vojny. To je výsledok pôsobenia čarodejného ducha. Duch Jezabel však vôbec nevyzerá telesne. Človek, ktorý funguje v duchu Jezabel, vyzerá veľmi duchovne a preto aj Pán Ježiš to povedal, že táto žena o sebe hovorí, že je prorokyňa. To prorocké alebo zdanie prorockého na duchu Jezabel je veľmi silné. Hospodin ustanovil Eliáša za autoritu, ale človek v duchu Jezabel fungujúci vyzerá ako človek, ktorý má veľkú autoritu, ale nie je to Božia autorita. Túto autoritu si vydobýva sám, alebo ju získava od podporovateľov a obdivovateľov, ktorých veľmi rád takýto človek okolo seba zhromažďuje. Títo ľudia nie sú zhromaždení na základe Božej jednoty a Kristovho povolania, že sme v tele jedno, ale týchto ľudí zhromažďuje veľmi často na základe iných motívov. Tie motívy bývajú napríklad horkosť, nespokojnosť, problém s nejakými vodcami, s cirkvou alebo s niečím, čo sa deje v spoločnosti, alebo keď hovorím o cirkevnom svete, tak hlavne s tým, čo sa deje v zboroch, s tým, čo spravili nejakí vodcovia alebo nejakí pastori. Takéto zjednotenie vytvára posilnenie ducha Jezabel a narastá v moci. Ľudia, ktorí fungujú pod duchom Jezabel, teda majú nesprávnu autoritu. Nevedia rozpoznať, rešpektovať a nevedia fungovať so správnou autoritou. Dokonca, ak takíto ľudia dostanú od Boha pozíciu a požehnanie, dajme tomu v cirkvi alebo v nejakej správe alebo v nejakom vedení, títo ľudia nevedia tú dobrú Božiu autoritu využiť na dobré, ale ten koreň, ktorý tam je za duchom Jezabel, tam stále pracuje a na základe toho vybuchnú stále tie zlé veci. A tak teda duch Jezabel veľmi túži byť nazvaný prorokom, veľmi túži mať pozíciu a autoritu, ale ak ju aj dobrým Božím spôsobom v rámci cirkvi dostane, nevie ju správne využiť. Takýto človek skôr alebo neskôr naspäť prejde do toho zlého duchovna, funguje v tej nedobrej autorite a nevie využiť tú dobrú Božiu autoritu. Jeho cieľom je vždycky rozbiť. Ako sa teda stane, že sa možno veriaci, ktorý je znovu zrodený, dostane pod vplyv ducha Jezabel? Ja som zistil, že otvorenými dverami pre takéto čarodenictvo, ktoré je, opakujem, spojené so skutkom tela, je modlárstvo. Teda nejaká oblasť v živote, je tam nejaký problém alebo potreba, ktorá nie je správne naplnená. Táto potreba alebo tento problém, nejaká záležitosť z minulosti, nie je Bohom dobre vyriešená. Človek nemá prístup k Božiemu riešeniu a preto táto vec hnisá, rastie, narastá a stáva sa veľmi silným obsahom v psychike a v duchu tohto človeka. Táto vec sa stáva modlou. Môže to byť nenaplnená potreba, ale veľmi často to býva, dajme tomu, zranenie. Veľmi často to býva nespokojnosť. Opakujem, ten koreň je prepletený so vzbúrou. Čarodenictvo je vždy prepletené so vzbúrou a svoj vôľou. Teda vzbúra, teda nesúhlas s niečím, čo sa deje, dajme tomu v cirkvi, a bolesť, zranenie, odmietnutie, horkosť, dlhodobá bolesť býva koreňom, pretože sa človek dostane pod ducha Jezabel.
Duch Jezabel si vyberie obzvlášť ľudí, ktorí majú prorocké povolanie. Ľudia, ktorí sú povolaní, aby boli čistí, prorockí, aby stali v čistej Božej autorite, kvôli týmto horkostiam a kvôli tomuto zašpineniu, nedobrému obsahu vo svojej duši, vo svojom tele a vo svojom duchu sa môžu dostať pod vplyv ducha Jezabel. Duch Jezabel nenávidí skutočnú autoritu a nenávidí skutočné prorocké. Jeho pôsobenie narastá vtedy, keď sa stretne s Achabom. Duch Jezabel na to, aby mohol naplno vybuchnúť, tak povediac, potrebuje človeka, ktorý má tú skutočnú Bohom danú autoritu. Achab je skutočný Boží kráľ na Božom tróne, pomazaný Bohom a Bohom poverený spravovať kráľovstvo podľa Božích zákonov. Kráľ Achab to však nerobí. Kráľ Achab hreší, nenasleduje Hospodina, obracia sa k iným bohom a zároveň sa otvára pod vplyv tejto fenickej princeznej. Ona prináša nielen negatívne duchovno, ale ona sa obracia proti tomu správnemu duchovnu, ktoré má byť v Izraeli, v Božom ľude, ktoré je reprezentované Božími prorokmi. Boží proroci sú tí, ktorí horlia za Hospodina, za Boží zákon a za skutočné uctievanie živého Boha. Duch Jezabel vie fungovať takto prikryto, takto nerozbalené, skryto aj vo veriacich, dovtedy, kým nedostane od niekoho skutočnú podporu a kým nedostane duchovnú pozíciu, po ktorej veľmi túži. Túži byť rozpoznaný ako duchovný človek. Duchovnosť ľudí pod duchom Jezabel je však veľmi falošná a telesná. Môže mnohých oklamať, pretože, opakujem, sú tam často dobré Božie prorocké dary alebo dobrá Božia autorita, ale to zašpinenie tým zranením alebo nesúhlasom a vzburou spôsobuje, že sa tam primiešava to nedobré duchovno. A tak Jezabel, keď prichádza do kráľovstva Božieho, nadobúda moci tým, že ovládne Achaba. Ak sa jej podarí nájsť Achaba, zobrať ho pod svoju moc a ovládnuť ho, vtedy sa dostáva na úplne novú úroveň pôsobenia. Na tejto úrovni pôsobenia duch Jezabel už uvoľňuje smrť. Teda už nepúšťa iba jedovaté niečo proti prorokom, nezrelý duch Jezabel sa snaží zašpiniť prorocké a ľudia, ktorí sa dostanú do styku s duchom Jezabel, začnú prorokovať veci, ktoré sú už pošpinené. Sú pošpinené týmito duševnými obsahmi, ktoré sú nedobré, ktoré sú boľavé. Hovoria a prorokujú veci, ktoré vychádzajú zo srdca človeka, zavedeného modlou, ktorá tam je. Pokiaľ sa táto modla odstráni, pokiaľ človek vojde do pokánia, môže sa dostať spod vplyvu ducha Jezabel. Ak táto modla nie je odstránená, dajme tomu napomínaním cirkvi, napomínaním starších, vedúcich, bratov, sestier, ktorým Boh povedal: vy, duchovní, napravte človeka zachváteného nejakým pokleskom. Ujmite sa ho. My sme povolaní napomínať sa navzájom, hovoriť o týchto modlách, o týchto nedobrých, nezdravých obsahoch, viesť sa a slúžiť si navzájom k uzdraveniu, k vnútornému uzdraveniu, k zvíťazeniu nad tými starými vecami, ktoré bublajú, ktoré hnijú a spôsobujú nedobré veci vo vnútri našich srdc. Ak teda človek nie je schopný prijať takéto napomenutie a ten obsah tam zostáva, tak človek porastie v duchu Jezabel. Jezabel vraždila prorokov Božích. Jezabel ich otvorene nenávidela a otvorene nahradzala Božie uctievanie a Boží zákon falošnými bohmi a uctievaním cudzích bohov. Toto je jeho cieľ aj dnes. Pokiaľ sa však nedostane na túto pozíciu, bude spotvorovať prorocké, bude ho zanečisťovať a spôsobí, že ostatní ľudia nedôverujú prorockej službe, pretože vidia tieto bláznivé veci. Tieto veci sú často veľmi škodlivé, ktoré zasahujú vzťahy, zasahujú rodiny, zasahujú sexualitu. Jezabel veľmi pôsobí cez sexualitu a na sexualitu. Na záver by som sa pozrel teda iba na ten stred pôsobenia ducha Jezabel so skutočným čistým prorockým. Ľudia, ktorí majú Bohom danú autoritu a ktorí od Boha prijali poverenie stáť v prorockej službe, tak ako v tomto našom príbehu prorok Eliáš, sa stretávajú s duchom Jezabel. Stretávajú sa vo veľmi mocnej konfrontácii veľmi často. Je zaujímavé, že Hospodin vie skryť prorokov pred pôsobením ducha Jezabel, ale niekedy ich exponuje.
Prorok Eliáš v prvej knihe Kráľov v 16. až 19. kapitole nejde za Jezabel, ale ide za Achabom, pretože Achab je hlava. Achab sa dostal plne pod moc Jezabel a dokonca vraždil, dokonca zabil Nábota kvôli tomu, že Jezabel ho posunula od rešpektovania Božieho zákona k tomu, aby ho falošne nadula, nafúkla jeho ego, hovoriac, však ty si král, koho sa ty máš báť, koho sa máš dobrosovať. Duch Jezabel toto robí s človekom, že ho falošne nafúkne, falošne ho podporí a pozbudí. A tam, kde by veriaci sa obadal, zobudil a povedal by, ja jednám zle sa dívam na ľudí, zle sa dívam na vodcov, mám horkosť, mám krivdu v srdci, mám zranenie a potrebujem z toho výjsť, pretože to farbí môj pohľad na ostatných ľudí. Tam človek pod duchom Jezabel sa falošne nafúkne, utvrdí a narastie sám vo svojich očiach. Súd utvrdený tými ostatnými. A tak Achab bol takto nafúknutý duchom Jezabel a vyšla z toho samozrejme smrť a veľmi nespravodlivý skutok, na ktorý sa Hospodin hneval. Spomenul som, že Eliáš je predstaviteľom Božieho poriadku a Božej vôle. Duch Jezabel zraňuje veriacich tým, že ich obviňuje, že oni môžu za to zle, čo sa deje v týchto medziľudských vzťahoch. Teda ak medzi nami má byť kráľovstvo Božie, ale sú tam tie zlé veci, je tam to čarodenstvo, rozpady, nezhody, zvady, zranenia, nesúhlasy, vtedy duch Jezabel veľmi útočne a pichľavo obvinuje ľudí v Božej autorite, že je to ich chyba. Ja netvrdím, že oni nemôžu spraviť chybu, alebo že sa nemohli pomýliť, alebo dokonca spraviť veľkú hlúposť, ako to spravil Dávid v príbehu s Absalonom. Netvrdím, že vodcovia nerobia chyby, ale ten Boží poriadok, ktorý je reprezentovaný Božou autoritou, funguje takým spôsobom, že Boh jedná s autoritami. Ale duch Jezabel to nevie rešpektovať a nevie nechať Božiu spravodlivosť, aby bola dosiahnutá Božím spôsobom. Pod ducha Jezabel sa žiaľ dostávajú veľmi často ľudia, ktorí sú zranení autoritami a ktorí nevedia zniesť tú neprávosť a začnú za seba bojovať. Pretože jeho koreňom je vzbúra, pretože jeho koreňom je svojvoľnosť a pretože je veľmi často zafarbovaný emocionálnou zradou, bolesťou, frustráciou, nesplnenými túžbami a znovu nespravodlivosťou i od autorít. Tento duch označuje za zdroj toho všetkého zlého proroka Eliáša. Prorok Eliáš to samozrejme odmietol a zostal stať Božej autorite a jeho cieľom bolo otvoriť oči Božiemu ľudu, aby sa rozhodol, či naozaj bude slúžiť Bohu alebo bude slúžiť iným bohom. Eliáš v konfrontácii s prorokmi Bálovými, teda s prorokmi, ktorých uviedla do Izraela kráľovna Jezabel, demonstroval Božiu zvrchovanosť neuveriteľným spôsobom. Prorockí ľudia dokážu aj v konfrontácii s akýmkoľvek duchovnom demonštrovať to, že Boh je väčší, že je silnejší a že jeho zákon je to skutočné, čo máme rešpektovať. Dokážu to robiť veľmi mocne, veľmi slávne a je to ich povolanie. Je veľmi zaujímavé, že napriek takémuto obrovskému víťazstvu, kedy Eliáš pobil prorokov Bálových, kedy naozaj Boží ľud vyznal, pôjdeme za Hospodinom, je veľmi zaujímavé, že nezvíťazil v skutočnosti nad duchom Jezabel. Duch Jezabel mohol ďalej pôsobiť kvôli tomu, že do svojej pozície moci bol uvedený kráľom Achabom. Kráľ Achab je v skutočnosti kľúčom k pôsobeniu ducha Jezabel v kráľovstve Izraela. Otcovia, ktorí sú v rodine autority a majú byť zdraví vodcovia, pokiaľ sa dostanú pod nedobrý vplyv manipulatívnej, čarodejnej manželky, ktorá s nimi točí, ktorá ich ovládne, sú v skutočnosti kľúčom k tomu, že ich manželka môže prepuknúť do plného prejavu ducha Jezabel. Oni sú zodpovední, oni sú tí, ktorí majú stať v Božej správnej autorite, ktorí nemajú zneužívať, kričať, hnevať, biť svoju manželku alebo presadzovať svoju autoritu, ale ktorí majú stať pred Hospodinom, robiť pokánie a nájsť skutočnú autoritu, ktorú im Boh dal. Za autoritu, ktorú máš ako manžel, nemusíš bojovať. Nemusíš zápasiť so svojou ženou, so svojimi deťmi, so svokrou, s kýmkoľvek, kdokoľvek by fungoval v akomkoľvek duchu. V tej autorite jednoducho stojíš pred Bohom a Boh sa za tú autoritu postaví. Ale pokiaľ kráľ Achab sa poddá tejto manipulatívnej čarodejnici, ona sa dostane do tej skutočnej pozície, kedy môže uvoľniť vraždu, rozpad, hrôzu
a všetko to zlé, čo sa žiaľ deje aj v našich rodinách a nedaj Bože v našich zboroch. V kráľovstve Božom vždy budú konflikty medzi nami, medzi ľuďmi, kvôli tomu, že sme ešte stále v tele, až kým nedostaneme to oslavené Božie telo. Sme v tele, v našom tele je zvyšok hriechu, stretávame sa s nedokonalosťou, jednáme s nedokonalosťou, ktorá je v nás, ktorá je medzi nami a ktorá je v tomto svete. A preto budú vždy konflikty, vždy budú ťažké veci. Ale dôležité je to, ako ich riešime. Duch Jezabel nedokáže mať prístup k Božiemu riešeniu a preto rebeluje, búri sa a uvoľňuje smrť. Je to duch vzbúry. Je to duch, ktorý nedokáže rešpektovať autoritu a je to duch, ktorý obvinuje ľudí v Božej autorite z toho, že oni sú zodpovední za toto zlé. Ľudia v Božej autorite sú zodpovední za to, aby zostali v Božej pravde, v Božom zákone, aby deklarovali to, čo skutočne Boh hovoril o tejto situácii. Eliáš povedal, nie je to tak, ale to, že vy nenasledujete Hospodina, spôsobilo to zlé, ktoré prišlo na Izraela. My musíme deklarovať Božiu pravdu, zostať v pravde a nebáť sa toho, čo hovorí duch Jezabel, čo hovoria vzbúrení ľudia, ktorí zo svojho tela púšťajú čarodeného ducha. Eliáš ako predstaviteľ Božej autority teda demonstroval obrovské Božie víťazstvo v konfrontácii s prorokmi Bálovými. Je zaujímavé, že tým však nezvíťazil nad kráľovnou Jezabel. Kráľovná Jezabel mu poslala jednoduché posolstvo. V tomto posolstve prorok Eliáš bol zasiahnutý tým, čo dnes nazývame osteň ducha Jezabel. Tento osteň prichádza často vtedy, keď ako prorocký Boží ľud konfrontujeme zlo, keď sme unavení, keď sme vyčerpaní z boja a keď sme veľmi zraniteľní. Tento duch poslal jednoduché posolstvo: zabijem ťa. Toto je priama konfrontácia, kedy sa už duch Jezabel neskrýva, ale sa plne odmaskováva ako demonické duchovno, ktoré ide proti Božiemu prorockému srdcu. Hovorí: zabijem ťa. Pod vplyvom tohto zastrašenia Eliáš uteká. Uteká ako prašivý zbitý pes so svojím chvostom medzi nohami, obrazne povedané. Uteká na púšť a zasiahnutý týmto ostňom si žiada zomrieť. Toto je práca ducha Jezabel v prorockých ľuďoch. My máme obstáť podľa vyučovania o duchovnom boji v liste Efeským. My máme, vykonajúc všetko, zostať, stáť. Na to potrebujeme samozrejme plnú zbroj Božiu, potrebujeme podporu jeden druhého. Ak teda duch Jezabel získava podporu od Achaba kvôli jeho pozícii a narastie do silnej moci, my v konfrontácii s duchom Jezabel potrebujeme podporu cirkvi, podporu jeden druhého, podporu ľudí, ktorí stoja v zdravej autorite. Ak sa spoja prorockí ľudia, apoštolskí ľudia, apoštolskí otcovia, ak sa spoja vodcovia akýkoľvek v Božej autorite, dokážu sa postaviť proti duchu Jezabel, vyprašiť ho preč, ale hlavne, čo je dôležitejšie a na čo sa málo kedy skutočne pozeráme, dokážu obstať a nebyť zasiahnutí tým oneskoreným podnutím ducha Jezabel. A tak duch Jezabel zapichol do Eliáša v jeho zraniteľnej dobe, kedy bol vyčerpaný, kedy síce zažil obrovskú konfrontáciu, ale nevidel premenu národa. Tá konfrontácia sa skončila, proroci Boží ľud, ktorý kričal: Hospodin je náš, jemu budeme slúžiť. Ten oheň, ktorý bol na oltári, to všetko skončilo. Prišiel večer, prišlo ráno, bol tu nový deň a zrazu nič viditeľné nevidím, že by sa zmenilo. Jezabel je stále kráľovná, Achab je tam stále, je tu stále sucho, je tu stále hladomor, je tu stále všetko negatívne a do toho prichádza to ohrozenie a to napadnutie: zabijem ťa. Toto je situácia, kedy prorockí ľudia upadajú do hlbokej depresie. Pod vplyvom ostnej Jezabel si prorok Eliáš žiada zomrieť. Hovorí: na čo je to dobré? Na čo som bojoval? Som skutočne posledný, nevidím nikoho, že by skutočne nasledoval Hospodin. Videnie a duchovné rozpoznanie proroka Eliáša je tu zjavne poškodené. Nie je správne, lebo Hospodin mu hovorí: ja som si zachoval obrovské množstvo ľudí, ktorí nesklonili svoje kolena pred Bálom. Nemusíš sa báť, nemusíš byť z toho deprimovaný, že tu nie je viditeľné Božie víťazstvo. My sme zodpovední stáť v konfrontácii s duchom Jezabel alebo v akejkoľvek konfrontácii, v akejkoľvek misii, v akejkoľvek evangelizácii, tam, kde nás Boh postavil. A keď nevidíme potom ďalšie dôsledky, tak ako by sme si to predstavovali, my nesmieme upadnúť do depresie a pod vplyv týchto zastrašujúcich duchov, ktorí hovoria: nič sa nezmenilo.
Zmenilo sa veľa. Spravili sme to, čo nám Boh povedal a zvyšok je na Božej zodpovednosti. Žiaľ, v tomto teste prorok Eliáš neobstál. Hospodin ho síce pozdvihol, nasýtil ho nadprirodzeným pokrmom a v sile tohto pokromu išiel 40 dní, zažil stretnutie s Hospodinom, ale nezažil obnovenie svojej služby do takej miery, aby vošiel do jej dokonania. A tak naplnenie jeho povolania sa stalo cez niekoho iného. Jeho plášť musel prevziať prorok Elizeus. Jeho jednanie a dokončenie boja proti duchu Jezábel musel vykonať kráľ Jehu. Dnešné rozprávanie o duchu Jezábel by som teda zhrnul takto. Duch Jezábel je duch, ktorého nachádzame tam, kde sa má prejavovať zdravé prorocké. Prichádza, aby sa prehlásil za proroka, prichádza, aby zvádzal Boží ľud k nedobrým veciam, ktoré Boh hovorí, že sú zlé. Najprv je to veľmi skryté, maskované, vyzerá to veľmi duchovne, veľmi kresťansky, je to veľmi často spojené s rídzimi a skutočnými Božími darmi, prorockým a tak ďalej, ale je to v skutočnosti zašpinené a keď človek postúpi v tomto duchu, tá špina a to nesprávne duchovno sa prejaví a prepukne naplno. Keď človek porastie v tejto moci, začne výrazne uvoľňovať smrť. Nesmieme dovoliť, aby naše prorocké pomazanie, prorocká služba, ktorú Hospodin dal do cirkve dnes, aby bola zašpinená týmto duchom. Musíme si dať pozor na modly v našich srdciach. Musíme si dať pozor na veci, ktoré spôsobujú zavedenie, to znamená oklamanie, o ktorom sám Hospodin hovorí, že ja odpoviem prorokovi podľa modly v jeho srdci. Taký človek nie je schopný už rozpoznať, že to hovorí tá modla, že to hovorí to zavedenie, nedokáže rozpoznať, že jeho prorocké vnímanie, jeho rozpoznávanie je už úplne mimo. Tu má posledný záchranný bod pred sebou a to je prijať napomenutie od cirkvi. Z mojej skúsenosti ľudia v tomto bode masívne zlyhávajú, pretože sa dostávajú do obrannej pozície, začínajú bojovať za seba a hovoria, to nie je možné. Nie je možné, aby toto som naozaj hovoril, aby toto naozaj bolo zlé a ja som taký dobrý a ja som dosiahol to. Keď však nevedia prijať takéto napomenutie, Hospodin ich uvoľňuje do ešte väčšieho blúdu, do ešte väčšieho zavedenia. Ak niekto príjme napomenutie, ak sa pokorí, má prístup k milosti Božej, milosť Božia a dobrota Božia nás vedú ku pokáňu. Napomínanie nie je príjemná vec, ale môže zachrániť tvoj život. Napomínanie môže zachrániť tvoje videnie, tvoje rozpoznávanie a môže ti dať skutočnú odpoveď aj na problémy, ktoré bolia tvoje srdce. Neotvor svoje srdce pre vzbúru, svojvôľu a horkosť a pre iné duchovno, ale otvor svoje srdce pre napomínanie, lebo cez napomínanie príde i Božie uzdravenie. Neuteč pred napomínaním k ľuďom, ktorí ťa utvrdia v tvojej chybe. Určite skôr alebo neskôr nájdeš človeka alebo ľudí, ktorí ťa potvrdia, uistia a povedia, že nie ty máš problém, ale že to tamten alebo tamtí alebo oni sú tí zlí. Príjmime to ako Božiu milosť, keď nás napomínajú a uvedomme si, že čím hlbšie sme v problémoch, tým menej sme schopní ich reálne vidieť a vidieť východisko. Hospodin je milostivý a pomáha nám výjsť von skrze napomínanie iných. Buďme zdraví Boží ľud, buďme zdraví prorocký ľud, buďme zdraví kazatelia evanjelia, buďme zdraví mužovia a ženy, aby sme šírili medzi sebou kráľovstvo Božie a nie čarodenictvo, ktoré vychádza z nášho tela. Toto je Škola ducha. Do počutia pri ďalšej epizóde.